Po zápise detí do prvých ročníkov základných škôl sa v máji uskutoční ďalší zápis, tentokrát do materských škôl. Zápis do škôlok v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Pezinok pre školský rok 2023-2024 sa bude konať vo štvrtok 4. mája. Zápis do škôlok bude 4. mája vo všetkých materských školách. Nebude to, ako to bola, kedy bývalo, že teda na mestskom úrade, ale každá materská škola si robí zápis vo svojej škôlke, takže treba prísť tam. Čo sa týka toho povinného predprimárneho vzdelávania, sú to deti narodené od 1.9.2017 do 31.8.2018. Pre ostatné deti vlastne nie je zatiaľ predprimárne vzdelávanie povinné. Takže tam je to na rozhodnutí rodiča, či dieťa prihlási do materskej školy alebo nie. Žiadosť o prijatie dieťaťa na predprimárne vzdelávanie môžu rodičia podať osobne v danej škôlke nielen 4. mája, ale počas celého mesiaca máj. Poslať ju môžu do materskej škôlky aj poštou, kuriérom alebo elektronicky. V žiadosti sú vlastne osobné údaje dieťaťa, osobné údaje zákonného zástupcu, ako je trvalý pobyt, meno, priezvisko, čo sa týka dieťaťa, je to rodné číslo, štátna príslušnosť, dátum narodenia, adresa trvalého pobytu. Pokiaľ je tam prechodný pobyt, tak treba aj ten napísať a vlastne dátum, kedy dieťa by nastúpilo do materskej školy, s tým, že na druhej strane je vlastne potvrdenie o zdravotnej spôsobilosti dieťaťa, ktorú vlastne potvrdí detský lekár. V tom potvrdení vlastne je aj kolónka, kde lekár vlastne dá potvrdenie o očkovaní. Ale tam je len, či je očkované alebo nie je očkované. Treba podpísať to naozaj obidvomi zákonnými zástupcami, tak ako je to do základnej školy, takže nie len jedným zákonným zástupcom, ale teda obidvomi, pokiaľ žijú v spoločnej domácnosti, pokiaľ tam všetko v poriadku, že to nie je dané súdom, že je dieťa zverené iba jednému rodičovi, takže treba podpis obidvoch rodičov. Tlačivo nájdú rodičia na internetovej stránke každej škôlky, ale aj v klientskom centre mestského úradu a k dispozícii aj na spoločnom školskom úrade. Vyplnenú a podpísanú žiadosť môžu rodičia poslať aj na viaceré škôlky. Rodič si môže dať na hociktorú materskú školu a na ktorúkoľvek a koľkokoľvek žiadosti, koľko uzná za vhodné. Je síce daná realizácia aj čo sa týka materských škôl, ale čo sa týka realizácie, je to viazané iba na povinné predprimárne vzdelávanie, takže sú to tzv. Tí predškoláci, ktorí sú viazaní na tú materskú školu, pod ktorú spadajú. Ostatné deti môžu ísť na hociktorú inú, ale aj teda predškoláci. Pokiaľ si rodič rozhodne, že nechce ísť len na tú materskú školu, kde by malo dieťa plniť povinné predprimárne vzdelávanie, môže ísť na inú materskú školu, ale teda materská škola prednostne prijíma tie deti, ktoré tam rajonizáciou patria. V prípade, že bude mať materská škola voľné kapacity, môže prijať aj iné dieťa. Kapacita materských škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Pezinok je momentálne 893 detí. Z toho sa predpokladá, že na zápis by malo prísť 344 detí vo veku od 3 do 6 rokov.